Takže víťazom v tejto kategórii sa stáva pani Ružena Šebeňová, ktorá je majiteľkou detskej zavinovačky. Ja by som poprosila odbornú znalkyňu, pani Šívkovú, aby nám predniesla odôvodnenie tohto víťazstva. Poprosím. Vážení priatelia, vidíte detskú zavinovačku, ktorú zaradili do 1913, keď doniesli. A čo je na nej zaujímavé, je nielen to, že je to kus detského textilu, ktorý je pre nás, muzejníkov, artikel mimoriadne vzácny, lebo veci, ktoré sú viazané so životom detí, spravidla veľmi rýchlo schádzajú na schádralosť a neuchovávajú sa. Takže má pre nás túto prvú zaujímavosť, ale čo je ešte podstatnejšie, v tejto zavinovačke ode mňa bol vnesený na krst istý Pálko Višňovský, neskorší rektor Technickej univerzity vo Zvolení. Takže toto je to, čo má možno pre nás ešte väčšiu hodnotu ako to, že je to súčasť do istej miery ojedinelej zložky ľudovej kultúry. Takže ak by som mohla zhrnúť, kde zišlo strana v tomto jednom predmete v podstate všetko troje, čo sme hľadali, kde sme prihlasovali túto súčasť a čo sme súťaž a čo sme si stanovili ako kritéria pri posudzovaní. Takže pani Ružene Šebeňovej odmenu doručíme, samozrejme. Ďakujem. No a môžeme sa venovať druhej kategórii. Súťaž prebiehala v týchto dvoch kategóriách. No a po porade všetkých našich mocných znalcov dostáva ocenenie pani Alena Jantošková, ktorá je majiteľkou fotografie Zvolenská železiareň. Prosím pána inžiniera Rastislava Drába, znalca, aby odôvodnil toto ocenenie. Porota sa rozhodla pre prvú cenu najmä preto, že táto dobová fotografia je spojená so Zvolenskou železnicou, činou stanicou Unión, ktorá je už dávno zrútená a myslím si, že v tom čase ani neexistuje pohľadnica, venuje sa pohľadnici 50 rokov. Nevidel som na túto stanicu na pohľadnici, ale táto dobová fotografia, ktorá je tiež na prelome storočí, je veľmi zaujímavá aj z toho, že je tam čas rušenia, je tam stanica, sú tam ľudia v domovom oblečení. Myslím, že je to veľmi vzácna fotografia a to, že teda je to spojené so Zvolenou, pretože tých pohľadníc je veľa, toto je unikátne podľa mňa. Čiže preto sme sa rozhodli porota, že tejto fotografii udelíme prvé miesto. Ďakujem vám všetkým za účasť, všetkým zberateľom, všetkým účastníkom súťaže a prajem nasledujúcemu programu súťaže šťastný priebeh a zdarné